Do Helovinu zostáva ešte niekoľko týždňov, ale v Žarnovici už strašilo niekoľko desiatok tekvíc. Niektoré strašili, iné boli roztomilé priam na zjedenie. Na námestí sa konala tradičná súťaž o najkrajšiu tekvicu. Dnes sme mali už 7. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu. Zaregistrovaných bolo 39 súťažiacich, hoci tekvíc bolo oveľa viacej. Členovia Mládežníckeho parlamentu pomáhali pri registrácii a pri tvorivých dielniach s deťmi, ktoré čakali na vyhodnotenie, a taktiež aj pri organizácii, a prispeli sme aj cenou za Mládežnícky parlament. Program bol bohatý, ale poďme po poriadku od tej najdôležitejšej súťaže o najkrajšiu tekvicu. Aj tento rok bolo niekoľko kategórií a ocenení. Cena primátora, cena Mládežníckeho parlamentu o najväčšiu tekvicu, ale najdôležitejšou súťažou bola cena za najkrajšiu tekvicu. Tento rok si cenu odniesla Miška Tomková za tekvicového kocúra ako tretia. Druhý skončil Dominik Cabánek so svojím tekvicovým strašidlom, ktorý si zároveň odniesol cenu aj za najväčšiu tekvicu. No a prvý skončil 6-ročný Aďo Zimán so svojím tekvicovým slimákom. Maťka s Betkou mi to urobili a mama to vymyslela. No, tak je to mačka a s maninou som to robila. Okrem hlavnej súťaže, v prestávkach oddelenie kultúry pripravilo pre deti rôzne súťaže, tvorivé dielne, ale aj oficiálny kultúrno-súťažný program. Ako sprievodný program vystupuje za nami Pešák Píňo s kúzelným Helovinom. Sú to účinkujúci, ktorí sem prišli až z Čiech. A dneska sa okrem iného, okrem teda programu a udeľovaní cien o najkrajšiu tekvicu, robili aj tekvicové placky ako taká novinka a tekvicová polievka. A obidve tekvicové jedlá išli na odbyt. Polievka sa minula už po hodine a placky vydržali až do konca. Ochutnali sme a boli fantastické. Tento rok sa vyberali aj dobrovoľné príspevky a tržba za tieto tekvicové pochutiny nakoniec činila vyše 41 eur. No boli aj takí, ktorí nezaregistrovali zmenu meny a našiel sa v pokladničke aj nejaký 50 halierník. No a tomu, kto sa chce dozvedieť viac o tejto tradičnej tekvicovej súťaži, odporúčame, aby si tento víkend pozrel našu rubriku Kultúra.